Nazdar, nazdar, dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u hry Empyrean Galactic Survival. No, co jsme robili minule? V pravom hornom rohu bude odkaz a boli jsme, kde jsme boli? Boli jsme tu na v Power Station. V Power Station tam jsme párkrát zomreli, nakradli pár surovín a trošku jsme si prerobili základňu. Teraz už mám vlastně advanced konstruktor, tu máme pár surovín, kobaltu. Keďže jsem se rozhodl, že idem si něco vyblueprintovat. Čiže normálně nabil jsem do blueprintu, pozeral jsem si nějaké vecičky a zapáčil se mi tento SV Tier 1, takáto stíhačka. No, to bylo v tom videu, které jsem teraz vlastně mezi tím točil a zjistil, že netočím, takže už to mám trocha surovin nahádzaných a prichystané další, takže už jen doplním posledné suroviny a start. Čiže za 25 minut to bude hotové. Takže za tých 25 minut můžem se pochválit s tím, co jsem tu vyviedol. No takže tu mám ten advanced konstruktor a je tu zopár ešte surovin, které jsem naťažil, ale chýba tu na kopec věcí, které jsem vyrobil a sú kobalt depozit. Tam v kobaltovém depozitě. Postavil jsem si ho vesel a vyrobil jsem takovou velkou jamu, že odtiaľ nevím vyjsť. A nějak má ten hover vesel nepočúva, takže budu muset ještě pozrieť, že ako se hover vesel ovládá, do mě absolutně nechce počúvať. Pri našem, ak to nepůjde, tak ho rozberem a sama postavím. No ale zpátky na našej base, takže vlastně tento spodok poznáte, to jsme už měli hotové. No a takže zmenil se konstruktor. Zmenila se nádoba na větší, kyslíková. Zmenil se muničák na větší. Potom si pohrám ještě za pár nábojů. Tak, trošku jsme to tu pofarbili. Tu nás přibudlo velký kargo na fuel. Tu nás jsou takto dva karga. V jednom mám vlastně kyslíkové fleše, které mi pomaličky dokazují, takže si pohrám ještě jednu. Dobře. A potom jsem přišel, že tento fusion cell, to je vlastně největší forma baterií. Energie. No a potom tu máme benzín, nějaké ty sprostosti. Plant grown light. Toto jsou světilka, které jsem omylem vycraftil, lebo jsem si chcel urobiť světla, potom pozorám, že čo jsou to za světla a potom, aha, to jsou světla, které potřebujete, keď chcete farmárčiť. Na farmárčení to přijde čas, lebo vlastně na to potřebujem takú rastlinku, kterou jsem minul, takže vám ji neukážem, no. Ale povím vám, ako se volá. No takže tu máme také věci, tu máme vlastně nějaké ty už vyrobené věci. A tu mám Night Vision a párkrát, jako jsem byl v tom portáli, tak tam jsem pár epických věcí, že Epic Launcher, ale to jsem tuším ukazoval minule, no už si nepamětám. Asi za každým, když budem natáčet nějakou část, tak si budu muset pozrieť tu předošlou část, aby jsem přesně viděl, že čo jsem robil, keďže hrám tak podle toho, čo ma bavíš, například stream. Včera jsme hrali s bojovníkem Crossout, no to jsme úplně trolili, možná už video bude na onom, na YouTube, takže si to budete moc pozrieť. Potom popri tom ještě Osiris, teraz jako vyšel ten nový update a tak, no a Space Engineer, ten teraz chcem, že tu na vlastně by som dorobil tuto základňu, trošku to vylepšil, spravil nějaký ten kapitál, že naťažil veci, naťažil tu na, urobil tu kapitál ship, aby som sa dostal do vesmíru, možno troška pookupujem tie tri planetičky, koľko ich tu je. To na vlastně to miesto s tým portálom. Takže Aqua, Omnicron a to by mala byť vlastně ta lávová planeta asi. To, čo běží na začiatku, tie všetké info. Takže to je naša base, všetko je
facha v poriadku. No. Takže to je tá naša výrobna. Potom tu nám mám aj napríklad veľký large generátor T2. Aj keď sa pozrite, že to má 6x2x2. To je 2 na šírku, 2 na výšku a 1, 2, 3, 4, 5, 6, čiže takáto veľká a pacha to potom na tú kapitálu. Loď. No. Ideme hneď tu, ideme hneď tu. Takže tu nás som si spravil taký hangár s velikánskými dverami, tiež silové pole na kyslík. A tu som postavil ten náš hover vesel, ktorý tam odpočíva v hlbokej jame. A takto vyzerá naša základnička. Ja to skúsim takto F5. Týmto to pôjde rýchlejšie, takto obhliadnúť. Toto mám nejak rozstrieľané. Lebo ako som odišiel, tak v 30mm diele došla munícia a z tejto strany prišli minigun droni, tak mi normálne túto polovičku hangaru totálne rozstrieľali parchanti. A potom ako som prišiel, tak rýchlo som tam síce nahádzal muníciu, ale už bolo pozdie. No a to už hore, no nechťať som prezradil, takže hore máme obývák. No a to je ten minigun, čiže meteority. No to nemám nastavené, aby to strieľal. To by som potom, keď budem mať dosť tých vecí na farmárčení, tak to by som vlastne postavil takú farmu. No takže poďme naspäť dnu. Zavrieme dvere. Zavrieme dvere. Takže takto veľké obrovitanské dvere tu máme. Poďme naspäť sa naše malé dvere. A poďme hneď na poschodie. No, na poschodie som si teda spravil takú obytnú základňu, že som si to vyzdobil kytičkami. Takže mám tu už veľkú chladničku, keďže zase mal som suroviny na to. A dve malé majú len 2 riadky, čiže to sú 4 riadky a veľká má 5 riadkov, takže super. No, čiže mám tu na nejaké suroviny, ktoré už som teraz, ako mi dochádzal jedlo, tak sa trošku neviem. Tak. Potom na suroviny chodívam tiež tu k tým našim susedom, že oni tam majú tie raz, dva, tri veľké polia. Tam majú čiste taký skleník a napestanie, tak tam vždycky nabehnem, poberiem kukuricu, obilie, príjem sem, urobím nejaké potraviny, nejaké pecuchy a tak. No a na to pestovanie potrebujeme tieto growing ploty. Growing plot je vlastne nejaká kocka s hlinou. No a na to potrebujeme podľa toho, ako chceme, že železnú, betónovú alebo drevenú. Potrebujeme buď oceľové platy, alebo cement, alebo drevené hranoly. Takže ja túto základňu robím betónovú, takže cement a plant fibers. Neviem, či to dobre čítam. No a to sú také rastlinky, ktoré v celej hre som teraz našiel zatiaľ 4, ako normálne rásť. A ďalšie 4 som našiel v tej lodi cez portál. Čiže mal som 8, tak som si to vytvoril. No potom, keď chcete pestovať, tak musíte si vytvoriť sadenice. Priesady. No a ja by som chcel, že vlastne ešte nájdem potrebujem minimálne 4 tie fibry, aby som si urobil jednu kocku, jednu sadenicu na fibry a potom budem pestovať, že budem mať poličko na fibry a potom sa to pomaličky rozrastie samé. Ešte asi párkrát skočím do toho portálu a vidím, že či náhodou sa mi podarí znova nájsť. No, takže to je vlastne to pestovanie. A na to, aby ste mohli pestovať, že kebyže len postavíte tieto kocky, dáte tam tie sadenice, tak sa absolútne nič nestane. Na to slúžia tie svetla, ktoré som teraz pred chvíľočkou vám tam ukazoval, že to sú nejaké tie ožarovače. Niečo ako používajú tí, čo pestujú marišku a tak, no. Poznáte to. Doma zo skleníku. Dobre, takže to bolo pestovanie. Ešte k tým, oným tam treba ten, no podľa toho, čo potrebujete, ten cement, železo a to. A potom je tam Nutril Solution, ktoré je vlastne zase, že kúsky kameňa, voda a spoiled food, čo je vlastne pokazané jedlo, ktorého máme mnoho. Vody máme mnoho, keďže máme základy na jezere. A čo tam ešte treba? A kameňa máme tiež mnoho, keďže je to ako vedľajší produkt pri ťažení.
Takže to máme i naša kuchynka, to máme našu postielku, kde si môžeme doplniť staminu. To na som spravil takú akože dekoráciu, aby to bolo taká ako zelená stena z postele. A to tam mám skriňu, v ktorej mám také zbytočnosti. Že toto by som vlastne mohol nahádzať sem. Tak. O, tomto. To máme. Aj ten hydrogen bol. Toto tiež. Ja to som mal dole, že nevadí. No takže tu mám to skladisko, tu nás si doplňam kyslík. Čiže kyslíková stanica, to je tá stanica na brnenie, kde si môžem prekladať veci. Ja už mám toho toľko, že už to mám tam v skrini. Tu je opraváreň, repair a túto spren som si spomenul, že potrebujem opraviť. Tak. No ako, nie je to žiaden kanón super, ale ako je ľahučka, tieto náboje sú úplne za babku a dobre sa myslím strieľa. No, čiže tu nás sa vždycky respawnujem, keď zomriem a tu nás sa doličíme. Tu nám mi píše, že cez F-ko môžeme použiť skener. A keď som... Jasne, keď som chorý... Trtko... Áno. Takže no. Potom tu na... Vidíme na strechu, kde sa môžeme dostať ku našemu kanonu alebo k našemu raketometu. Takže tam niekde... Ups. Tam niekde... minule som skúšal... Tak... mali sme malú nehodu. Troška som im tu na vyčistil okna. Odvalil som štvrťku toho, tej... veže. Ups. F-kom. A tu má, dá sa do tohto nejako vejsť. Á, môžem do toho, jej vlastne ako som na device a to je vlastne rocket turret a ja dám vypnúť. Lebo minulé som utíkal odtiaľ, lebo vlastne padol som dole a nemohol som vyriesť, tak som s skafandrom vyskákal hore, utíkal som a išiel za mnou pavúk, tak normálne to začalo strieľať rakety po ňom. Dobre, ubranilo ma to, super. Takže vraciame sa tohle, no. Už to je ne. No. A neviem, či odtiaľto by som si spiel dvere a tam iba tá... Alebo tu na nejak... Ja by som tu normálne tieto dve karga dal na stojaka. A tu by som si dal dvere a tady by som vlastne chodíval do toho skleníku. To bolo husté, to bolo pekné. Čiže by som ho tak troška predlžil, ako je vlastne hangar, že vlastne bolo... By to potom také... Také účko, no do účka by bola vlastne táto základnička. A na strechu by som dal asi ten rotačný kulomet. Dobre, takže to je naša bejska. Už sa stnieva, tak to skúsime. Ja vám len tak ukážem, kde sme. Aha, ešte náboje do neho. Dos... Múty nie. Aha, tak to drill. Tak. Takže položíme si motorku. No, takže naša bejska. Pri západe slnka. A ideme sa pozrieť na ten kobalt depozit a skúsime vyslobodiť toho našeho hovera vesela. No, mám ešte nejakých 15 minút, pokým sa dostavia tá stíhačka, takže ono to je určite strihnem nejak. Takže uvidíme. A musím si dať pozrieť na pavúkom. Motorku, aby sa na to podarilo. No, ja si tam takto a dám si stoner, nie.
Také se feel hole. For feeling. Aha, to nie. Nechcem ťažiť. Trenery move. A nie, tak. A, navíc naprv. Takže robím tam tak nějakou šachtu. Vlastně by se mohl ťažit. Či to je ještě hlina? Vyskačem to? A vyskačem, dobře, takže spravím si také schodíky. A to na samozřejmě robil dieru, takže... Vidíte, a tam je náš... A on je hore nohami. Možná, proto mi to nešlo. Takže prepneme normálně na ťažbu. Já se zapnu jetpack, aby ten dopad byl trošku mírný. A to se pohodě. Aha, to světla to na světě. No. No a já teda jsem vlastně na streche, čiže já se potřebujem. Trošky to zde nefungují. Hluboko do bystiny. Cčko, Včko, Dčko, Fko, nič. Ale teoreticky... Já jsem tě pod ním. Čiže když já ho podkop... Jasně. Jsou na to lepšie? No, čiže to potom takto prevrátiť. Aby se to dostalo. Hmm. To je kabina. Jasně, už vím, čo je v problém. No už je vhodnější. Ale já mám tu na 6 tých kozákov. Ale tím, že tu jsou ty vrtáky, tak on to prevažuje. Já to zkusím takto, že... Samozřejmě si posvětím. A... Takto. Jeden. Druhý. A teraz ich normálně namontujem tu na dopredu. Tak. Raz, dva, tři, čtyři. Máme to na takto na drzovku. Jeden. A to nám ten druhý. Jsou správně? Doufám, že jsou správně, že jsou někde na hore nohami. No. Teraz sa nejak dostať do kabiny. Som tam tak mrbal. Ale zase posledný ísť do kabiny. Tá. Tak očkom by sme to mali zrovnať.
jak se jsem viděl. Znači, že tam je strop. Teraz jsem asi tak odrovně. Jsem? A, bajočka. A co je to nějak do šikma? Takže, že i by myšková absolutně to nereaguje. Tak jsem to zkusil takto zdvihnout. Vyhazat. A lepší je, že to nějaký dám. Tak zoberím si to já. Ak na to zoberím, tak je to v pohodě. Ale... No, už to tam to vyrvalo. Co se stalo? No, takže jako jsme to zase. Jsme tam zapichnutí, kde jsem to těžil? Tam jsem vrtal. Je to také... Je to tak, že jsem to zdal a rozberu. A tam vpredu máme kocku a já zkusím ještě. Takto a trysk. Takže to nadáme 4. Takže musí to jít takto. To je ta druhá. Tak. O, super. No, ještě kusok. Stoj. Tak. Buď to jedno vyšel, ako to napresne na to, to nemůžem dostať. To je sem toto. Ale prečo? Sranda. Dobre, dám to aj sem, hotovo. 5. Já vlastně bych si to mohl znižit. No, samozřejmě. Mohl bych s tím přistat. To 0. C.
Tak, ako sme pristali? No, v podstate celkom. Teraz skúsim. Dobre. Teraz skúsim to naspäť nahodiť. Tam ako bolo. 4. Dobre. No, tu na tie bočné trysky. Čo si to zase? Toto bočné rozoberiem. Aj druhú bočnú rozoberiem. Tam ich dopredu. Takto. Tak, jedna. Aby sme aspoň troška mali brzdy dozadu. Druhá. Nie, a päť. Ale že by... Jasne, nemôže to byť, že mám slabý gyroskop? Dobre, no tak teraz pokus číslo 1541. No nič. Vzdávam to úplne. A rozbijem to na ten hover. A už sa sem ešte vrátim a donesiem gyroskopy. Ja sa dostanem hore. Takto. No, tam som to troška lepšie pokopal, takže... No, ja to spravím takto. Tam. Kokpit. Kokpit nemá inventár. Tu nás. Nemá. Len hud. Kvr sa pilot. Karga sú prázdne. A mám si to vlastne? Takto. Tak a... Dokážem spáchať sebevraždu? Tak spáchám sebevraždu udusením. Čo? To si robí srandu, že tu nie je kyslík? Ja mám dole prilbu. A ja sa chcem zadusiť? Hurá! No, takže smrť si preskočíme. No, tak vítejte zase doma u nás. A ja som chcel vytvoriť tie gyroskopy. Čiže gyroskopy sú RCS, takže na hovo veser. Veser, maser. Môžem skúsiť ešte takto dva silnejšie trusty. Ten... Hover boost do prostriedku, ale hlavne, kde je ten gyroskop?
Átna. Pozrieme, jak na tom jsme s blueprintem. Moment. To factory. Proč se nevyrába? Že by... Že by, jak keď zomrem, tak prídem o toto? To myslíte vážně? A completed, tu na. No, tak to poďme dobera, že? Takže toto... Spawn... Uhu. Máme nějaké články? Nemáme články při sebe. Takže za pár článků. Tarararam, tam. To na ně. A to na vlastně. Tak to. To bude stačit. A... Vlastně články máme tu. Nemáme. Článok si musím nějaký vyrobit. Článok. Členok. Kde si? No, potom ještě, co jsem tak našel. Tak vlastně, je tu na, tu na. Máme nějaké nové? Dovis? Nie. Toto. Automining device. Čekám na ten level 25 kok, aby som si mohl postavit T3. A nevím, či som náhodou jednu nepostavil. Nie, nepostavil som ju. To som potom reloadoval, takže to nebolo. No a to by mali byť vlastne také akože drony, ktoré vlastne umiestnite nad tou základní nad tým polem, kde se vlastně ťaží a to náleziskom nějaké rudy. Tam to spustíte a on potom například tento konkrétně robí, potřebuje energii samozřejmě, vyťaží 200 orečík za hodinu a má storage limit 3500. Čiže si zvedete, že já mám na to potřebuji tento automining core. Čiže jak jich urobím například 7 a rozdělím na každou surovinu, které fakt potřebujeme, že vlastně železo, koper, kobalt. Neodinem to na neťažím, silikon, či to jsou 4. Gold není. 5. Plastik. No nějakých 5 mi úplně stačí. Tak myslím, že za pár dní by som vyťažil automaticky planetu. Já by som zapol hru, vyhodil se to na ten základní, sice no chyba mi to nějaká taká kryokomarž, do které by som vliezol, zmrzol a bolo by som v pohodě. Dobre, takže máme články, máme kyslík, tato. Tak pojďme, ještě musím zjistit, že jaká munice jde do té lodě. Takže tak. Character status, heavy armor. Aha. Ani nie. Toto. A potrebujeme cargo. Nie. Fuel tank. Tak. A toto space engineer by sa nedal, že pokud by som nebol priamo sa nedotkol kontajnera, tak by som tam energii nepustil.
potom ox O2 tank. Já jsem zabral ten tank a vápna. No, takže máme kyslík. Já ještě i musím ho vlastně naštartovat. Mine. Takže toto. A device ammo box. Ten je prázdný. Co to máme? To jsou zbraně. Gatling gun. A Gatling gun funguje na 15 mm bullety. Dobre. Takže musíme nabrať 15 mm bullety. No. Tak 192. Ale mi bude dosť. Ale to je ako zásobník 195, nie ako náboj. Takže znova. Takto. Device. Ammo box. To nahádzam tie. Poberu si to? Asi hej. Ten zvuk sa mi páči. Auto brake on, speed 0, power 5%. 748 minút. To keď je. Orbit 920 metrov. Kde sú oni, droni? A nie. Dokážem zoomovať. To je dosť také. Fajn. Takže či z tohto pohľadu. Dosť je také usekané. Udržím ma to takto. Aha. Slabé motory na to, aby to udržalo. Škoda, že je noc, no. Mal som si robiť pekný prieskum. Kde je ten kráter? Ne. Troška cvrnem. Ešte kusok. Á, pozor stran. To je sranda, keď stíhačku takoto ťažko zastaví strom. Dobre, a teraz vlastne by som to mal vypnúť. Dobre. Turec. Aha, turety nemám. Možno časom budú. Tak, a ideme ešte raz do tej jamy. Lvové. Kobalt. No a teraz vlastne mám tie ďalšie gyroskopy a... No takže to nás skúsi na tie gyroskopy. Toto a toto už som dal zo spodu. Takže
Jednotka 1. Tu na druhý. Dvojka. Ups. Takže takto. Jeden. Ups. Moc. Tak. Dáme to. Takže normálně na tom stáť. To je. No, normálně se sklzně, to je pacient. Tak. A normálně jsem se trafil přesně. No a teraz ještě nějak se dostat do spodku, tak to. No jasně, tam byl malý gyroskop. A jsem. No, no, ještě kusok, ještě kusok, ještě kusok. Kupředu, kupředu. Už jsem on? Jsem on? Jupi, jsem on, super. Autobreak, aha. Dobre, takže vrátíme se s naším vrtákom domů, takže všetko, čo bylo treba, tak chýbali nám tie maxtová gyroskopy. Čo mám? Zapnuté autobrake. Aha, ono mám hlavně zadu riadne trysky. Takže budeme tam muset ještě přidat silnější trysky. Tak, tak, tak. A toto je dobrá kabina, to vidíme pod seba. Dobré. Cak. Tak toto vypneme. To na ještě z kabiny si musím tu vyberat věci, či nie z kabiny z karga. Tak. Čo máme malo? Tak. No, ještě papaj. Takto, device, ne, mine, oxygen power, tak, super. Toto zavrem. Proč to nic zavrť? Aha, takto. Dobré. Tu si dáme motorku. Jdeme k naše stíhačke.
A vlastně, když mám stíhačku, tak můžem opustit planetu a můžem jít na měsíc. Ale také zvěrstva, to si necháme na budouce. Takže tak troška prodlužujem. Kde je to nesmou vesel? Tak, kde máme vchod? Tuna. Naštartovat systémy. Musím pozrieť, že ako sú nejaké tie rýchle skratky. No s tým sa aj lepšie urobí prieskum celej planety. Vlastne. Wow. Wow. Já si musím tady pozor, aby mě nic nerozstřílel. Hustý. To už je deň. Otuším tu na, ako bol. Vyrám depozit. Tak, stoj se, stoj. Tuším, tu jsem našel tu trávu. A tuším, tu je znova. Je to ona? Ano, Planfibers. Teď. Ježiševkom. Takže takéto bylinky potřebujem. Dobré dámy a páni, takže já se s vámi rozlučím. Tak. Očko. Dobré. Něco tu je? A kde to je? To je pavučík. Tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Haha, už nejsi taký frajer. Dobre. Takže, ups. Znova očka. Dobre, takže to by bolo pre dnešok všetko, trošku som to pretiehol. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a na budúce sa vyberieme do vesmíru. Takže ahojte.